V obci Renčišov pri Sabinove vodič prvého raného spoja šoféroval autobus úplne opitý. Okamžite zavolali policajtov. Dýchovú skúšku vodič odmietol. 41-ročný vodič linkového autobusu o 6 ráno bez problémov absolvoval 30-kilometrovú trasu Prešov-Renčišov. Až na konečnej si cestujúci pri nastupovaní všimli, že je opitý. Smial sa, akože s nikým nekomunikoval. Nevedel akože vôbec listky vydávať. Pri otáčaní dokonca s autobusom narazil dosť vodidiel. Ľudia ich hneď vystúpili a zavolali policajtov. Akože ľudia nastúpili a už potom len dole vystúpili. Ste vtedy išli do školy? No mali sme ísť, ale nešli sme nakoniec. Viete, že nezodpovednosť, však tam koľko detí, však to veľa detí chodí. Polícia predviedla vodiča na obvodné oddelenie za účelom zistenia totožnosti, nakoľko ten nemal pri sebe žiadne doklady. Dýchovej skúške sa odmietol podrobiť. Podľa jeho zamestnávateľa musel alkohol popíjať počas jazdy, ráno si uňho nič nevšimli. Tento vodič ešte nemal žiadne problémy v tejto spoločnosti. So šoférom sa nám spojiť nepodarilo. Podľa jeho otca väčšie problémy s alkoholom doteraz nemal. No, tak nemôžem povedať, však nejak bežný človek. Ako vodič autobusu sa začiatkom roka zamestnal len vďaka nedostatku šoférov VZD Prešov. Dostane okamžitú výpoveď. Aj keď sa nikomu nič nestalo, ranný hazard vyjde opitého vodiča poriadne draho. Okrem straty zamestnania mu hrozí aj 15 000 pokuta a obvinenie zo všeobecného ohrozenia. Z Prešova Martin Jedinák, televízia Markíza. 2 súdne spisy objavila polícia v Žiline pri akcii proti zlodejom aut.